Kršiak vypálil veľmi dobre, ale perfektne Korova Luboša Gregušku. Stíhana Pánko Mira Pospíchala, takto to bude ešte veľmi zaujímavé. Luboš Greguška nechal na seba chvíľu čakať a teraz svojich konkurentov necháva za sebou. Pretože pochopil, že ak mu nefungujú stierače, musí ísť prvý. Áno, potom sme presne tak hovorili, v tejto chvíli sú mu stierače úplne zbytočné. Pokiaľ to tak ostane, nebude potrebné, aby Zlato šelného skala Luboš stieral, ale Miro dáva poriadnu palmu za Lubošom. Toto bude ešte veľmi tesné, Miro si to pripravuje na útok. Číta jazdu svojho súpera na vedúcej pozícii. Ideme do záverečného kola. Hektolitre ostrekovacej smesi na čelné sklofávie Mira Pospíchala prúdia v tejto chvíli, aby má Miro dokonalý výhľad pred možným útokom, ktorý zrejme príde. To Miro Pospíchala! Predstavte Miro Pospíchala víťazí. Luboš Greguška v tejto chvíli nič nevidí. Má veľmi peknú spršku, za ktorú ďakujeme Mirovi Neumannovi, že dostavil viac na tretej pozícii. Priatelia, ale bez rady